Ahoj, blížia sa sviatky, takže mám pre vás pripravený takú hromadu tipov na darčeky, ale nielen samozrejme na darčeky, ale aj prosto pre vás všetkých, ktorí sa chcete trošku vzdelať, dozvedieť sa niečo nové, nechať sa inšpirovať. A toto je obrovská hromada kníh, ktoré nielen že odporúčam, ale prosto je to niečo, čo si myslím, že by mohlo byť pre veľa z vás zaujímavé. A väčšina z nich sa týka vegánstva, rastlinnej stravy, výživy obecne, ale sú tam aj také trošku veci, ktoré ma zaujali a ktoré nevyhnutne nesúvisia práve s výživou alebo vegánstvom a myslím si, že veľa z vás by mohli zaujímať. A máme tu v podstate všetko od nejakých inšpiratívnych príbehov športovcov cez návody pre športovcov, ako vlastne sa stravovať vegánsky vegánsky pri športe. A mám tu niečo pre začínajúcich vegánov, pre pokročilých vegánov, kuchárky, a pre ľudí, ktorí chcú schudnúť a pre ľudí, ktorí sa opäť chcú športovo inšpirovať. Pre ľudí, ktorí chcú žiť čo najdlhšie a dostať z tej svojej stravy pre to zdravie čo najviac a tiež veľa ďalších nejakých inšpiratívnych titulov. Dobre, dám si to trošku na bok a môžeme ísť na to. V podstate začal by som úplne náhodne od Richa Rolla, Hľadanie ultra. Rich Roll tak je bývalý právnik, alkoholik, závislý na drogách, obezný človek, ktorý v 40-ke sa dal na rastlinnú stravu. A už za 2 roky tak zase dokončil jeden z najťažších svetových triatlónov v top 10 mužov a vďaka tomu tak si získal takúto prezdívku najviac fit vegan na svete. Dostal sa do rebríčku Men's Fitness 25 najatletickejších mužov na svete a pretože okrem toho, že sa stravuje rastlinnou stravou, tak je aj veľmi, veľmi vášnivý etický vegan, tak preto najviac fit vegan na svete. Rich Roll má samozrejme svoj veľmi, veľmi známy podcast a celý jeho príbeh je tak neskutočne inspiratívny. Takže ak vás zaujíma trošku šport, atleticizmus a zaujímavé ľudské príbehy, tak určite veľmi odporúčam. Mňa táto kniha veľmi, veľmi oslovila hneď na začiatku vegánstva. Takže super. Ak by ste chceli niečo opäť športové, ale už niečo trošku viac praktické, kde naozaj budú nejaké aj recepty, kde budú nejaké návody, tak veľmi odporúčam Vegan v kondícii od Brendana Drazera. Brendan Drazer, opäť triatlonec, profesionálny teda, a práve v tejto knižke tak nájdete všetko od návodov cez recepty aj samozrejme niečo obecne k ďalším faktorom, ktoré sa týkajú športu a športového výkonu. Vegan v kondícii, to bola tiež jedna z prvých knižok, ktoré som dostal. Už veľmi dávno. A som vegan vyše 8 rokov, takže teraz to bude 8 rokov. Tak. Ďalšia knižka, ktorú by som chcel zmieniť, tak tu bohužiaľ nemám, pretože veľakrát som sa sťahoval, neviem, kde skončila naozaj. Tak to je Jedz a behaj od Scotta Jurecka. V minulosti som bol veľmi vášnivý bežec, mám za sebou veľa takých amatérských bežeckých závodov. A samozrejme, tady toto bolo veľmi inšpiratívne pre mňa. Scott Jurek tak je americký ultramaratonec, vegan od roku 1999 a, čo je veľmi dôležité, tak Scott Jurek je tiež jeden z najúspešnejších ultramaratoncov všetkých čias. Ultramaratón je všetko, čo je dlhšie ako 42 km. Bežne sa ako ultramaratón berú závody dlhšie, bežecké závody dlhšie ako 50 km. A len pre takú predstavu, lebo Scott Jurek má neskutočne veľa víťazstiev, medailí a titulov a všetkého možného, tak len pre predstavu, že čo napríklad obnáša taký ultramaratón, tak Scott Jurek vyhral dvakrát po sebe Badwater ultramaratón, čo je 217 km dlhý bežecký závod púšťou v kalifornskom údolí smrti. A potom samozrejme dokončil ešte aj 3500 km závod v Apalačských horách, on ho vlastne nielen dokončil, on ho aj vyhral. A veľa, veľa ďalších extrémnych závodov, proste v dĺžke, ktorá je naprosto absurdná pre každého normálne zmýšľajúceho človeka. A už len práve čítať si o tom, ako Scott Jurek prosto bežal uprostred noci, bežal cez hory a stretával divú zver a mal halucinácie a všetky tieto veci. Veľmi, veľmi zaujímavé. A tiež to, že samozrejme Scott Jurek je dlhoročný vegán, tak aj to dáva také nahliadnutie do toho, že skutočne aj tá vegánska výživa môže byť veľmi vhodná aj pre takéto extrémne športy. Dobre, to by bol skôr Jurek. Teraz to bolo niečo, ktorá k tomu športu, ale ešte možno by som zmienil ke športu jednu knižku, ktorú v skutočnosti môžem darovať niektorému z vás. Tady toto je knižka Patrika Babumiana, ktorá sa volá
vegan ganz anders. Eine Anleitung zum Groß- und Starkwerden von Patrick Babumian und Kati Statečný. Moja nemčina je veľmi zlá, napriek tomu, ako to môže vyzerať. Tady túto knižku som si kúpil, keď som ešte býval vo Viedni v Rakúsku. A zámerom bolo jednak si prečítať niečo o Patrikovi Babumianovi a jednak si trošku zlepšiť moju nemčinu, čo sa bohužiaľ nestalo a preto som ju nikdy poriadne neprečítal. Ale ak niekto z vás vie po nemecky a má záujem o takúto krásnu knižku od Patrika Babumiana, je tam veľa receptov, veľa príbehov a krásnych fotografií. A takže ak je toto niečo, čo vás zaujíma, viete dobre po nemecky, napíšte mi, rád pošlem, niekam darujem. A super. Inak, čo sa týka Patrika Babumiana, tak on je skutočne veľmi nedocenený športovec. Napriek tomu, že on sa objavil v tých niektorých dokumentoch vegánskych, tak bol niekedy kritizovaný, že on skutočne sa nedostal do tej svetovej špičky, čo sa týka strongmanov. To je do istej miery pravda, avšak on svojho času skutočne držal veľké množstvo niekoľko vlastne svetových rekordov, napríklad práve nosenie vlastne yoke walk, to je v podstate, keď máte taký jarmo na chrbte a nesiete ho 10, 15, 20 metrov a on vlastne niesol niečo, čo je vyše 575 kg. Absurdná hmotnosť pre každého bežného človeka. Samozrejme, sú už aj vyššie rekordy, ale v tom čase Patrik skutočne bol rekordman. A čo je veľmi dôležité, dnešní strongmeni tak bežne vážia niekde okolo 160, 180 i 200 kg. Patrik vážil maximálne okolo 140, pretože on je skutočne pomerne nízky. On má, tuším, niečo okolo 170 cm a bežní strongmeni tak sú podstatne vyšší. Takže on skutočne ani fyziologicky sa nevedel dostať do tej špičky, ale napriek tomu dokázal maximálne využiť ten svoj potenciál, maximálne využiť tú stravu a tú svoju fyzickú schopnosť na to, aby sa skutočne stal minimálne raz stal najsilnejším mužom Nemecka. Takže napíšte si, ak by ste ju chceli. Tak. Dobre, teraz už niečo pre začínajúcich vegánov. Tak, ak ste vyložene začínajúci vegáni, alebo vegáni, ktorí chcú, majú strašne veľa otázok a prosto chcete nejakú knižku, ktorá vám dá odpoveď na všetky, tak ešte celkom nedávno tak som mal rozhovor s Pavlom Hurekom. Tady toto je relatívne nová kniha, jak na vegánství. Pavel Hurek tak je veľmi dlhoročný vegán, on je vegánom už vyše 20 rokov. Okrem toho, že je vegán, tak je samozrejme vegánsky aktivista, právnik, učiteľ sebaobrany, človek veľa profesí. A tady tú knižku som si teda jeho prešiel, aby som jej mohol dať teda odporúčanie. A napriek tomu, že sa s Pavlom úplne na všetkom nezhodneme, tak môžem povedať, že pre začínajúceho vegána je to určite dobrá kniha, takže odporúčam. Dobre. Ďalšia knižka, ktorú by som rozhodne chcel zmieniť, nielen pre začínajúceho vegánov, pre pokročilých vegánov, takisto pre ľudí, ktorí chcú skutočne získať zo svojej stravy maximum pre zdravie, maximum pre dlhovekosť a skutočne vyhnúť sa takým tým zásadným chronickým ochoreniam, ktoré bohužiaľ súžijú veľkú časť našej populácie, ale sú to ochorenia, ktoré reálne nemusia existovať, ako srdcovo-cievne ochorenia, cukrovka druhého typu. Toto je knižka, ktorá vás navede na tú správnu cestu, že skutočne prečo a ako. A k tejto knižke, čo je veľmi dôležité, tak je aj kuchárka. A obidve sú dostupné teda v českom jazyku, v Českej republike. A z tej kuchárky, ak radi varíte, tak samozrejme veľmi, veľmi vhodná kombinácia. Túto knihu tak napísal lekár doktor Michal Greger. Ono nie je ani tak podstatné, že je lekár, ale podstatné je, že je zakladateľom nutritionfacts.org, čo je nezisková organizácia, ktorá sa zaoberá len tým, že analyzuje všetok dostupný výskum v oblasti výživy a spracováva z toho výskumu nejaké zmysluplné videá, ktoré prosto môže pozerať aj normálny človek. A výsledkom tohto všetkých týchto činností tak je aj tady táto kniha. Takže skutočne, čo je veľký rozdiel oproti iným knihám rôznych dietným knihám a podobne, ktorých je bohužiaľ strašne veľa, tak je prosto to, že táto kniha nie je vymyslené niečo, čo si niekto vymyslel, vytiahol si to proste tak povedať z pety. Nie, prosím. Toto všetko, táto veľká časť tejto knihy, to sú všetko len referencie na skutočné vedecké výskumy, takže toto je skutočne jedna z mála kníh o výžive, ktorá má reálne vedecký základ. Hej. Sám som z nej veľmi čerpal, veľmi často v minulosti, keď som hľadal nejaký výskum na nejakú konkrétnu tému, tak som z nej veľmi často čerpal. Takže skutočne, ak chcete dostať vašu stravu a vaše zdravie na úplne iný level, toto je knižka, kde začať.
Tak, dobre. A tým sa dostávame na pokračovanie. To nie je úplne tak pokračovanie, ale ďalšia kniha od doktora Gregera a nutritionfacts.org. V prípade, že chcete nielen teda dostať svoje zdravie na tú správnu úroveň, ale hlavne váhu na tú správnu úroveň, tak teraz zatiaľ momentálne, ak viem, tak ešte len v anglickom jazyku to už nie je how not to die, ale how not to diet. To je vlastne Biblia o chudnutí. Tady táto kniha je opäť veľmi hrubá, ale čo je veľmi dôležité, tak v nej nie sú referencie. Tie referencie sú dostupné online, pretože inak by tá kniha bola dvakrát taká hrubá, pretože má vyše 5000, takmer 5000 referencií, odkazov na vedecké, konkrétne vedecké výskumy. Sám o tom viem strašne veľa, že v medzi, že ochudnutí existuje tak obrovské, obrovské množstvo nezmyslov a omylov, proste, ktoré sú aj medzi odborníkmi, medzi vedcami, tak skutočne strašne veľa vecí, ktoré my berieme ako pravdu, ale je to proste nezmysel. Tady toto je, prosím, destilovaný výskum. Toto je destilovaný výskum o chudnutí v podstate zo všetkých čiast. Toto je v zásade, ak by ste sa chceli o chudnutí dozvedieť od A po Z všetko, čo ľudstvo kedy zistilo, tuto je. Hej. Všetky ostatné dietné knihy sú niektoré, ktoré sú relatívne dobré, ale to je naprosté minimum. Tady toto je, prosím, Biblia. Existuje k nej samozrejme aj kuchárka, a ono tu Diet Cookbook, ale opäť tá bude asi na českom slovenskom trhu až oveľa neskôr. No v prípade, že by ste skutočne sa chceli dozvedieť, ako schudnúť s pomocou rastlinnej stravy a ako to robiť skutočne správne, tak mám o tom taký predĺžený webinár, ku ktorému poskytujem aj teda ukážkový jedálniček a samozrejme v zásade je to založené na poznatkoch tady z tejto knihy. Je to z toho dôvodu, pretože ako som povedal, ja nečerpám svoje znalosti z pravidla z kníh, pretože prosto už som trošku na inej úrovni, ale čo sa týka chudnutia, ono v zásade nič lepšie neexistuje v tejto chvíli. Takže veľmi, veľmi odporúčam. A ak by ste chceli sa pozrieť na webinár, pripojím dolu pod video. Dobre, to bolo veľa informácií, veľa kníh, ale ešte tu máme niektoré ďalšie, ktoré by som chcel zmieniť. V prípade, že chcete, že je taká vaša najväčšia obava, že napríklad máte nejakú históriu Alzheimerovej choroby v rodine a chceli by ste sa vyhnúť Alzheimerovej chorobe u vás, tak odporúčam, opäť obávam sa, že asi len v angličtine, knižku Alzheimer Solution od dvojce lekárov, odborníkov, neurologov Dina a Aisha Šerzajovcov. Vynikajúca kniha práve o tady tomto ochorení a ako mu predchádzať s pomocou práve výživy a životného štýlu. Naprosto na nezaplatenie veľmi, veľmi odporúčam. Dobre. To by bolo k tejto knihe. Potom ďalšia kniha, opäť bohužiaľ anglická, ale ďalšiu, ktorú môžem niekomu z vás darovať. Tak tady táto kniha od doktorky Robin Chatken, Microbiome Solution, to je v zásade také zhrnutie toho, ako človek si skutočne môže zachovať zdravý mikrobiom v našom čreve a zároveň tým v podstate posilniť aj celkové svoje zdravie. V prípade, že ak vás zaujíma teraz zdravie čreva, zdravie tráviaceho traktu, toto je veľmi, veľmi dobrá knižka. Napriek tomu, že má teraz už iné témy, tak aj doktor Bukovský má teda inak dobré témy, čo sa týkajú trávenia. Ja osobne sa úplne riešením tráviacich problémov nevenujem, ale v prípade, že by som mal nejakú knižku odporučiť, tak buď to tuto, alebo od doktora Bukovského, tiež má takú celkom dobré znalosti a skúsenosti v tejto oblasti. Dobre, to by boli také tie knižky, čo sa najviac týkali výživy, ale mám tu ešte potom niekoľko takých inšpiratívnych, ktoré si myslím, že by veľa z vás mohli zaujímať. V prípade, že chcete sa dozvedieť niečo o spánku a verím, že veľa z vás by rozhodne malo si o spánku prečítať oveľa viac, tak je to knižka Prečo spíme. Knižka Prečo spíme tak je od doktora Matthew Walkera. Matthew Walker tak práve zasvetil svoju vedeckú kariéru práve spánku a výskumu spánku. A musím povedať, že napriek tomu, že tá knižka je obrovská, hrubá, tak je neskutočne zaujímavá. Ja teda sa priznám, že keď už práve teraz si kúpim nejaké knihy, tak z pravidla sú to audioknihy, preto ju tu fyzicky nemám.
Ale ako čítanie, nebo respektíve počúvanie, tak je to veľmi, veľmi fascinujúce napriek tomu, že to je také dlhé. A skutočne mi to otvorilo z očí, čo sa týka teda toho, ako veľmi dôležitý je ten spánok. A odvtedy tak naozaj ja už si nedávam budík ráno, ja si dávam, keď už si dávam niekedy budík, tak skôr večer, aby som išiel zavčasu spať a nie aby som sa budil, pretože naozaj nestojí to za to. Nestojí to za to stávať príliš skoro a krátiť sa o spánok. To je veľmi, veľmi nebezpečné pre zdravie, pre našu mentálnu výkonnosť, pre našu pohodu. A zároveň aj pre dlhovekosť. Veľmi dobrá kniha. Tak a teraz tu mám trošku niečo z úplne iného súdka, tak povediac. Trilógiu knižok, ktoré opäť som mal ako audioknihy, ale z okolností nie som jediný, kto číta v tejto domácnosti. Tak mám tu ešte sériu knih od Yuvala Noah Harariho, čo je izraelský historik. A on napísal práve takúto sériu knih, ktorá sa začína teda knižkou Sapiens. Stručná história ľudstva. A ono v zásade nie je to niečo ako v podstate dejepis, čo sme možno mali v škole. Nie je to skutočne akoby tá história ľudstva v súvislostiach, tak ako v podstate dáva nám taký vhľad nielen do toho, ako sa ľudstvo vyvíjalo v priebehu rokov a zároveň samozrejme popri tom aj odkrýva niektoré veľmi také typické historické omily, pretože samozrejme knihy píšu víťazovia a veľakrát aj naše historické knihy, ktoré sa vydali v Česku na Slovensku, tak reflektujú úplne iné uhly pohľadu ako práve v iných krajinách. Takže toto dáva takú celkový iný pohľad práve na ľudské dejiny a hlavne to aj veľmi pomáha porozumieť tej našej ľudskej prirodzenosti, ľudskej existencii a v zásade čo, ako sme sa vyvíjali a ako vlastne vôbec funguje človek. Je ťažké to opísať, ale je to prosto kniha, ktorá veľmi mení pohľad človeka na dnešok, na budúcnosť a na ľudí vôbec a vôbec na svoje miesto osobné na svete. Veľmi, veľmi inšpiratívna kniha. A ak by ste chceli niečo také možno stručnejšie a trošku aktuálnejšie, do budúcnosti skôr taký pohľad, tak 21 lekcií pre 21. storočie. Naozaj Yuval Noah Harari, tak on v podstate zo svojho veľmi precízneho analytického pohľadu tak sa pozerá na budúcnosť ľudstva ako takého a samozrejme na tie výzvy, ktorým teda akoby ľudstvo čelí, ktoré sú jednak teda technologického rázu, automatizácia, zmeny politických režimov a vôbec politický a sociálny vývoj človeka. Viem, že to znie neskutočne nudne, ale neviem inak, ako lepšie urobiť tejto knihe reklamu a takisto tejto, čo je stručné dejiny budúcnosti a tiež od Yuvala Noah Harariho. Tieto tri knihy veľmi odporúčam, ak sa radi zamýšľate, ak chcete trošku lepšie porozumieť sebe, ľudstvu a tak ďalej. Dobre. To boli asi zatiaľ všetky knižky, ktoré som vám chcel ukázať. V prípade, že vás tady toto zaujíma, tak určite niektorú si kúpte, prípadne napíšte mi do komentárov, v každom prípade, že aké knižky vás zaujali, ktoré si myslíte, že by mohli zaujímať aj ďalších ľudí, alebo prípadne, ak máte otázky, že či niektorá knižka je dobrá, alebo ju úplne neodporúčam. Ja samozrejme, určite existuje veľké množstvo ďalších kníh, aj o vegánstve, o výžive, ktoré by som vedel odporúčiť, len samozrejme som sa s nimi nestretol, alebo prosto ich tu jednoducho nemám. Dobre, každopádne pýtajte sa na čokoľvek a v prípade, že chcete teda niektorú z tých kníh, ktoré som zmenil, to znamená od Patrika Babumiana alebo aj k tejto knihe, tak dokonca mám aj audioknihu na CD-čku. Tak to CD-čko som ochotný niekomu z vás dať. Tak kľudne mi napíšte komentár alebo mi napíšte aj e-mail. A sledujte ma na Facebooku, na YouTube a kliknite si ešte na odber newsletteru pod videom. Newsletter posielam tak približne každý mesiac a vždy je tam niečo také zaujímavé navyše a zároveň aj také zhrnutie toho najpodstatnejšieho z mojej tvorby za posledný mesiac a pol. Dobre, ďakujem ešte raz za sledovanie a teším sa niekedy na budúce u ďalšieho videa. Ahoj.